Momentálne na Slovensku evidujeme cez 90 rôznych samostatných športových asociácií, združení a športových organizácií, z toho 9 strešných. Výsledkom toho je absolútne patový stav, pri ktorom slovenský šport nielen stagnuje, ale vo viacerých oblastiach sa prepadáva. Doteraz sa nepodarilo zjednotiť naše športové hnutie tak, aby nás mohla reprezentovať inštitúcia, ktorá by bola legitímnym partnerom štátnym a samosprávnym orgánom, ale aj na medzinárodnej úrovni smerom k Európskej únie a k multišportovým medzinárodným organizáciám. Inštitúcia, ktorá by výraznou mierou racionalizovala riadiacu, koordinačnú a zároveň kontrolnú činnosť športového hnutia smerom dovnútra i navonok. Som presvedčený, že je nevyhnutné hľadať spoločné prieniky jednotlivých športových organizácií a sformulovať ich ciele a priority tak, aby sme vytvorili jeden homogénny celok, ktorý by chránil našu autonómnosť, zabezpečoval rozvoj masového, výkonnostného i vrcholového športu. Aby sme dokázali fundovane odhadnúť naše možnosti a kvalitatívny potenciál v jednotlivých športových odvetviach, prípadne kategóriách tak, aby sme efektívne dokázali podporiť úspešné programy športovej reprezentácie Slovenskej republiky, talentovanej mládeže, ako aj výchovu trénerov, rozhodcov, organizátorov a ďalších, ale aj ďalších športových funkcionárov a manažérov.